Ak nepatríte k vodičom, ktorí pred otvorením dverí skontrolujú, či tým nikoho neohrozujú, už čoskoro dostanete takúto záležitosť príkazom. Brusel totiž prišiel s návrhom, ktorý má túto bežnú dopravnú činnosť upravovať. Aktuálne väčšina z nás dvere otvára tak, že potiahne kľúčku a samotné dvere jednoducho odtlačí smerom von. To však prináša riziko, pretože na otvorené dvere môže nečakane naraziť cyklista, chodec alebo iné vozidlo. Všetko má však zmeniť tzv. Dutch Ridge, v preklade holandský hmat. Ten spočíva v tom, že z pozície vodiča sediaceho na ľavej strane musíte dvere otvoriť pravou rukou. To vás automaticky donúti k tomu, aby ste sa otočili bokom a mierne zozadu. A tak, už to, hej, skúšaš? Tuto vám predvádza osobne. A tak skontrolovali, či sa k autu nič neblíži. Ja k tomu máme také dve krátke poznámky. No. Podľa mňa tomu cyklistovi je úplne fuk, či ho zrazíte dverami, ktoré otvoríte ľavou rukou alebo pravou rukou. Nie, to je nič na bez... A okrem toho teraz vám poviem, naozaj vám prezradím tajomstvo, že auta majú spätné zrkadlá. Ale nehovorte to nikomu. No. Milan, tvoje možno má, tak ty máš lepšie, vieš, ako tak. Tak, ale nie len pri otváraní dverí, aj pri iných, pri inom šoferovaní sa môžu stať bizarné veci, môže sa búračka byť a tak, a potom, keď prídu policajti, tak tým policajtom treba vedieť, dobre sa vyhovoriť. Vyhovorka je veľmi dôležitá. Jeden taký človek nabúral, prišli policajti, teraz ho vyšetrovali a on sa vyhováral a povedal, ale ten chlapík tak jednou rukou telefonoval, v druhej ruke držal koláč, no tak čo s ním? A tí znali zákon a policajti povedali, no dobre, ale on si vo svojom skleníku môže robiť, čo chce. Ja som si uvedomil, že to je... Nejak tie otváranie dverí je problém. Jedna vec sú ľudia okolo, ale Milan, ty môžeš mať spätné zrkadlo a napríklad malé zvieratka, ty nevidíš, že som minule otvoril okno a takto sršeň. A chudák padol dole, pozeral na mňa, čo robíš, debil? A ja hovorím, tak sorry, som nevidel som. Strašne rýchlo išiel. Čiže treba byť ohľadoplný, lebo naozaj my vstupujeme do života a nie je to len naša planéta, hej? Uvedomme si to. To je jedna vec. Ale čo chcem povedať, že tu riešime takéto blbosti, ale riešime reálne problémy v aute. Napríklad, neviem jak vy, ja už som trikrát sa skoro zabil na diaľnici kvôli kontrolke benzínu. Neviem, či to vy máte tak. To je tak hlučný zvuk. Viete, ja si idem tých 140 v tom mojom polospánku, viete, že áno. Toto. A zrazu vám to klesne ten benzín na tú úroveň a to urobí, že... A ja som normálne, že stiahol sem volán, tu som zobral jedného dne naspäť na druhé zvodidlo, ja som zabrzdil rozklepaný pošťatý, to už akože... Plienky. No, asi vravím, že preboha, však to tam, dajte tam niečo. Si predstavte, že by bol taký príjemný zvuk, že idete, klesne vám ten benzín a urobí ten stroj iba, že akože, a hovoríte, áno, chápem, hej, idem na ten, ale nie tieto veci, čiže toto riešme, EU. Tomáš, ja musím to bezprostredne... Prečo si nekúpiš Trabant? Stále nebude ti to robiť. Tak lebo má auto. No ale Tomáš, ja sa len chcem opýtať, čo na to tvoj psychiater? Počúvajte, ja musím k tejto téme povedať vtip. Nejde to inak, lebo proste je to presne k tomuto. Manažér, nejaký schopný mladý dravec, si kúpil Porsche, hej, a už zastal niekde na tom Porsche a otvoril dvere a kamionista, čo išiel, teda vedľa neho, mu zrámoval, odvalilo mu tie dvere. Ten kamionista, taký starší, seriózny pán Bože, čo som urobil, tak vyšiel k tomu manažerovi a hovorí, ježiš, mrzí ma to, a ten manažer na neho okamžite skočil. Čo ste debil, idiot, čo nevidíte? Však ste mi odrazili dvere. A ten kamionista hovorí, Bože, veď sú to len dvere, vám nevadí, že ste prišli aj o ruku? A ten manažer povedal, do riti, Rolexky.